Takže čaute, tu je Javier Jose. Dneska toto je moje také prvé video, tak dneska by som chcel začať stavať a hrať. Teraz hráme na 1.5.2 verzii. Sme začali v takomto biome. Natáčať čo budem, tak budem Terrariu, Minecraft hlavne. Sem tam môžem ešte Skyrim, ale ešte neviem, uvidíme. Tak, začali by sme teraz hrať. A ospravedlňujem sa trošku za tie lagy na začiatku, lebo teraz som zapol počítač, takže sa mi to trošku zalagovalo. Takže nič, dobre. Tam je celkom blbé, že sme začali na džungli, ale mne to nevadí. Dobre, to mi za začiatok stačí. Teda, ale moc tu toho není, asi dom postavíme, túto si tu postavíme dom. Červená kvetinka! Vždycky sa zíde. Je druhá červená kvetinka. Toto je to dobré celkom. Aj pri vode to je. Tak môžeme robiť farmu. To. Krafťák. Jungle wood. Spravíme nástroje. Sekerku po prípade. Začne si postavím s takým aj prístrežok. Budem natáčať len 10 minút, lebo mi to bere strašne veľa pamäte a ja zase nemám taký, že úžasne rýchly počítač. Takže nebudem moc dlho natáčať. Teda, ak vám to nevadí. Už mi došlo drevo. Ale ešte raz sa ospravedlňujem za tie lagy, lebo to je také nepredvídateľné. Že to je... Takže ešte jedno drevo potrebujeme. Čo sa týka Minecraftu, ja nie som taký, že úplne profesionál, takže keby ste mali niečo proti mne, tak mi kľudne môžete napísať, ja sa nenaštvem. Dobre. To spadneme doli.
A nebudem robiť iba takto single player, potom budeme hrať aj multiplayery s kamošom. A budem ešte predstavovať nejaké servery a tak. Dobre. Aj som si nevšimol. Dobre. Neviem, čo sa bolo ukázať. Dobre, zíde sa. Na tomto svete si potom ešte chcem postaviť chrám a také veci si tu proste budem stavať. Tak. Nestačí. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaktus! Dvere si ešte urobím. Joj, strašne mi to laguje. Dobre, už je to lepšie. A ja som ešte začiatočník na YouTube, tak hovoril som, že toto je prvé videoko. Tak ak sa vám to nebude páčiť, tak môžete... Proste napíšte mi. Dvere som chcel. Držím si. Tak je toto videjko, že za chvíľku skončím, za minútu, lebo hovorili, jak som maximálna kapacita, maximálna kapacita videa je takých 10 minút. Takže čo budem natáčať, to nebudú dlhé videá. Takže asi skončím. Ešte počkám. Ešte sa strechu dorobím. Tak, pre dnešek toto koniec. Lúči sa s vami Javi a Riose. A vidíme sa na budúce. Čaute.